Ukážeme si, ako sa v programe GeoGebra narysuje kružnica vpísaná trojuholníku. Máme už prichystaný narysovaný trojuholník ABC. Na to, aby sme narysovali kružnicu, potrebujeme jej stred, ktorý rysujeme ako priesečník osí uhlov. Takže si zvolíme os uhla. Podľa nápovedy vyznačíme 3 body ako vrcholy trojuholníka. Narysujeme os uhla pri vrchole A. A ešte druhú os. Označíme ďalšie 3 body a narysujeme os uhla pri vrchole B. Vzniknutý priesečník, ktorý vytvoríme ako priesečník daných osí, je hľadaným stredom našej kružnice. Tieto osy nemusíme zobrazovať, takže ich skryjeme. Jedna os, druhá os. Potrebujeme polomer kružnice. Je to vlastne vzdialenosť od stredu k hociktorej úsečke alebo strany trojuholníka. Takže vyberáme najprv kolmicu z daného bodu, napríklad na stranu BC. Musíme teraz definovať priesečník danej kolmice so stranou trojuholníka. Opäť pomocnú priamku skryjeme a z týchto dvoch bodov definujeme úsečku, ktorá bude vlastne polomerom hľadanej kružnice. Jeden bod, druhý bod a narysujeme kružnicu danú stredom a bodom. Označíme stred a bod. Ak budeme v polohe pohyb meniť trojuholník, tak naša kružnica bude stále vpísanou kružnicou. Výkres si môžete dotvoriť, farebne zvýrazniť, označiť, zobraziť jednotlivé popisy.